Vítame vás pri našich veľkonočných pokusoch. Pokus číslo 1. Vajíčko vo fľaške. Ako dostaneme vajíčko do fľašky? Je to v skutku jednoduché. Na tento pokus budeme potrebovať papierik, vajíčko natvrdo, sklenenú fľašku a zápalky. Papierik zapálime a vhodíme do fľašky. Na fľašku položíme vajíčko a pozorujeme. Na chvíľu si toto video pozastavíme a pozrime sa lepšie, čo sa deje. Tým, že sme na fľašku položili vajíčko, zastavili sme prívod kyslíka, oheň spotreboval všetok kyslík a preto vzniká vo fľaške potlak, ktorý naseje dovnútra vajíčko. Pokus číslo 2. Plávajúce vajíčko. Budeme potrebovať surové vajíčko, 2 poháre s vodou, lyžičku a soľ. Do jedného z pohárov nasypeme soľ a zamiešame. Ako vidíme, vajíčko v vode z vodovodu klesne na dno, ale v pohári s osolenou vodou pláva. Na teleso ponorené do kvapaliny pôsobí okrem gravitačnej sily aj sila vztlaková, ktorá nadľahčuje teleso tým viac, čím je väčšia hustota kvapaliny, v ktorej to teleso je. Slaná voda má väčšiu hustotu ako vajíčko, preto sa v nej vajíčko ľahko vznáša, zatiaľ čo vo vode z vodovodu vajíčko klesne na dno. Na tento pokus budeme potrebovať stoličku, vajíčka, kartóny od vajíčka, knihy a pár ochotných pomocníkov. Kartóny rozložíme a poukladáme do nich vajíčka. Na ne poukladáme knihy a potom na celú konštrukciu stabilne položíme stoličku. A môžeme si sadnúť. Vajíčkové škrupinky sú silnejšie, než sa zdajú. Už len 3 vajíčka zvládnu uniesť asi 20 až 30 kg, takže s 12 vajíčkami nemáme problém uniesť celého človeka. Takže to už bude asi všetko k našim veľkonočným pokusom. Ďakujem za pozornosť a dovidenia. Thank you.